Ďakujeme veľmi pekne, že ste prijali pozvanie na dnešný večer. Vítajte na slávnostnom odovzdávaní cien Superbrand Slovakia 2023. Krásny večer. Podujete sa mi veľmi páčilo z toho dôvodu, že bol to výborný priestor vidieť množstvo zaujímavých podnikov pôsobiacich príjmaní, alebo teda vzniknutých príjmaní na Slovensku, takže to bolo určite veľmi inšpiratívne pre mňa ako človeka, aj pre mňa ako advokáta. Je to pre nás dôležité ocenenie, najmä v tejto dobe, pretože máme dobu, kedy občianska spoločnosť môže byť možno obviňovaná alebo možno nejakým spôsobom okliešťovaná. Takže o to viac je potrebné zvýrazňovať témy, ktoré neziskové a teda mimovládne organizácie prinášajú. Tak znamená to, že to, čo som robil dobre a že som mojím menom dopomohol zvučniť Slovensko a robiť dobrú reklamu Slovensku vo svete.